Ono sa hovorí, že on niekedy pred 5 rokmi, keď vlastne Robert Fico z kandidátky vyškrtol asi 13 ľudí blízkych pánovi Flašíkovi, tak jedným z dôvodov malo byť aj to, že pán Flašík si mal údajne nechať nejaké peniaze sponzorské od pána Babiša. Vy ste asi boli vtedy na predsedníctve, keď sa tí ľudia vyškrtli. Ako si to pamätáte? Tak ako toto viem, že sa tam spomínal Andrej Babiš v súvislosti s týmto, ale viete, ako ja som pritom nebol a absolútne k tomuto sa ja nemôžem vyjadrovať, pretože fakt, ako čo on s kým robil, to ako ja vám nemôžem povedať. A v jakom kontexte sa spomínal, že pán Fico mal spomenúť na tom predsedníctve, že Flašíkovi nedôveruje, lebo si nechal časť sponzorských peňazí od Babiša v takomto kontexte? Niečo sa hovorilo, hej, budem presnú tú formuláciu, ale... A spomínal to pán Fico, hej, teda? Však to asi aj Maroš Kondrot vám povedal, že takáto... Nie, ja som to počul aj od iných. A vy ste tam teda boli, aj ste to teda počuli, že pán Fico sa takto vyjadril, hej? Áno, padlo to na predsedníctve, že informácie sú od pána Babiša, že údajne tam boli nejaké takéto vzťahy, ale to ja vám nemôžem ani potvrdiť, ani vyvrátiť, lebo ja som pritom nebol.